Čaute, čaute. Zase sa nachádzame v dielnici, v novom parte, part 2. Pokračujeme tam, kde sme skončili, tady tudy. No, takže už sme minule skončili, nakoľko bol podbité. Vidíme dneska, jak ďaleko sa dostaneme. Trošku nám išla voda hore, takže uvidíme, co to bude. Problém je hore, no jo. To sa čuska. Ďalšie. Vyzerá, že tiež tu je prepadlisko. Ja. A to bude nižšie, oveľa, ty vole. Dva. Neviem, či sa vyškrabe more, ty vole. Čuska sa jak hrom, ty vole. Eha, ja pierdole. Jerem dál, hoš. Už nevyzerám taký podmýl. Ale aj tu je. Vedel som, že ja sa tu asi rozjebem dneska. Ja pierdol. Každú chvíľu by sme mali byť niekde pri budovách. Tak ja som zvedavý, či tam niečo bude, ako nejaká cesta alebo niečo pod budovy. Uvidíme, no. Každopádne by som chcel vidieť na druhej strane, nakoľko sa mi barc nechce vraciať späť. A tam by sa dalo potom vyjsť. To je smerom ku tej chatke, drevenici starej. Uha! Oh mana! Ja pierdolek! Jo, dobre.
Tak sa mi zdá, že vlastne teraz sme niekde pri budove. Vychádza to približne takto, že by to malo byť tu hore nad nami. Trochu sa nám to tu zužuje. Ale iba trošku. To je hrozné. Asi. Aha. Bočňáky. Dobre, a už by aj stačilo. Hele. Ja som nejaký hobbit. Nebo niečo takového. No jo. Sme na isto pri budovách. Vyzerá na hlbšiu vodu. Troška. Není to až také hrozné, jak sa zdalo. Miňo! Raz. Dva. A tri. Jdem dál. Jo, váčůsky. Jo, tu jsou tě čtyři za sebou viduce otvory. Tu jsme mali v jedničce části. Jo, jo, to je tady. Už si ani nevšiml, že tam byla taká díra. Je pádě, jdeme hore. Aha, ještě ze starých válkou. Uj, ale voda je rozľadová, pretože iba párkrát som namočil ruku, je to na sračky. Jo. My tam posledný asi nevyjde, moši. Vyjdeme hore vyššej. Tak to bude možné ovšem. Jo, jo. Takže ste to sami videli. Nebolo tam nič. Jediná odbočka bola v tej chate, takže to nič. Tam je vlastne dole tá budova, trošku vidno. Idem hore, ešte mám tu nejaké budičky na nejaké štvôlničky. Tak, uvidím, hlásim sa o chvíľu. Tak tu by sa mala nachádzať štvôlňa Cornelia 1, ale není tu ani náznak.
Tak, nejaké autičko tady je. Vyzerá, že už je tu dlhšie. Môžeme vidieť zadné koleso, je v prdeli celé. Jo. Ten je v prdeli. Strach. Ale zamknuté je, ono takto chodí prespávať. No jo. Každopádne, my ideme ďalej. Toto je už tie švolne Cornelia 3. Tu je halda. A ďalšia vec je, že dosť som tu videl bobky. Aha, čo to tu je? Nejaká stará kolaj. Ajs, ja pierdole, nikdy nekop s petou. Ale videl som tu podozrivé bobky. Pana medveďa. Tak musím si dať pozor, prejsť to tu, nosím toto tu. Viem, že možno, že kým to dovyťahnem, tak trikrát sa poserem. Možno medzi tými ešte trikrát jednu fľacne medveď. Ale radšej mať niečo, ako nemať nič. Jak sa vraví. Tak. A tu bolo ústie štvoľne ďalšej Cornelie. Ale tady není nic. Tady halda. Jo. A, ale máme niečo takéto. A druhá je už hore. Jo, pardon. Som už hore. Pri ďalšej štôlni, ďalšom bode. Tentokrát, ale som niečo našiel. Tamto tam vzadu, môžete vidieť, tam. Ideme sa tam pozrieť. Čo tam bude? Neviem, či sa dá, kde vôbec dostaneme. Ideme sa pozrieť na to bližšie. Neviem, či to pôjde vôbec ďalej. Ale mám broďaky. Tak môžeme to i skúsiť. Takže vodu mám už po prdel. Idem po merač. Akurát som zistil, že na zadku mám dieru. Nakoľko mi to zateká. Jo. Čiže asi pôjdem nuka. Tak to vidím. Fucking hell. Takže SMS-ka poslaná. Ideme tam vnuka. Merač zapnutý. Mám trošku obavy. Ešte nikdy som vlastne nešiel do až takto zatopenej štôlne. Čo si myslím, že je dosť veľký extrémizmus. Ale čo narobíš? Nič nenarobíš. Ideš ďalej. Buď alebo kamo. Najhoršie je to, že neviem, aké to je ďaleko hlboké hlavne. Dobre. Opačky. Problém je ten, že som bol tu a už mi zatiekol nuka. Čiže môžeme iba nahliadnúť. Je to tu brutál. Ale a Rusty má nápad. Rusty má nápad. La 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 la